Áno, je to tak. Jeden hráč na tomto serveri ma vytrolil. A môžete si tipnúť, aký hráč to bol. Môžete si tipnúť do komentárov. A vytrolil ma fakt hnusne. Poslal mi fotku na Discord, ako mám v mojom kasíne namiesto čestiek Dirt. A ja som z toho bol v šoku a mal som tam akože nejaký určite zárobok a dosť vecí. Zatiaľ všetko vychádza podľa plánu. Gulša stále streamuje, no a ja mu napísem, že čo sa mu stalo s tými čestkami, že som proste prekvapený a zhodím to na to, že som práve išiel natočiť jednoducho video, že vykupujem všetky shopy, jo, takže na toto nejako zakriem, takže dúfam, že na to nepríde. OK, takže správa je poslaná, ja sa idem pozrieť na jeho stream. Kamo, reálne, prečo tam nemám čestky? Navyše, keď mu to tak trvalo. Na Gulšu som neustále čakala, akurát som naozaj nevedel, čo mám o neho čakať. Či na to príde, či mi dá ban, proste som bol vtedy v úplnom zmetku. Ešte včera, či kedy som tam tie čestky mal. Kamo, ja tu nemám čestky, akože? Akože to čo je? Potom mi poslal fotku, že tu všetko mám, že tu všetky čestky mám, takže to bol taký troll iba. No a ako odškodné, že ma vytrolil, mi dal túto čestku. Vidíme, čo tam bude, dosť ma to zaujíma, lebo mi písal, že tam dal čestku, tak čo tu bude? Bum. Nice. Dosť diamantov. OK. Rovno si tú čestku zničíme a zoberieme si dia aj tu tiež diamanty, kámo. Kámo, ale ja mám slušné zárobky, akože. A čo mám tu? Kámo, ale akože dosť slušný zárobok tu mám. 9 diablokov z ničoho nič, akože no. Za ten troll sa to oplatilo. Tu sme niekto aj pokúpil veci. Jeden koň, 5 dia, ok, tak to si rovno kúpime. Takže si rozkraftíme. Takto, ok. Dáme tam teda 5 diamantov. No. 5 diamantov tam dám, až keď zistím, akého koňa si one. Tento je asi ideálny. Takže si ho rovno zoberiem. Akurát, že sedlo takto mám doma, takže si zoberiem z môjho shopu. Takže dávam sem 5 dia. Ale nebuguj sa, dobre. A ja si ho chcem už ochočiť. No konečne ho mám ochočeného. Tak dáme si takto, ok. A máme koníka. A idem si kúpiť teda takú vecičku menom Horsefeed. Ja som to chcel tiež predávať, ale proste asi akože budem to asi predávať. A ja neviem, kúpim si toto a sem to takto dám. Takže má speedku a teraz keď na neho nasadnem, kámo, to je... To je trošku rýchly ten koník.